Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, pristúpime k hlasovaniu o návrhu na vyslovenie nedôvery podpredsedovi vlády a ministrovi financií Slovenskej republiky. Prosím spoločného spravodajcu, aby hlasovanie uvádzal najskôr o návrhu uznesenia, ako je uvedený v tlači 610. Chcem uviesť, že podľa článku 88 odstavec 2 Ústavy Slovenskej republiky na vyslovenie nedôvery vláde alebo jej členovi je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov. To znamená súhlas najmenej 76 poslancov. Pán spravodajca, prosím, ujmite sa slova. Vážený pán predsedajúci, v rozprave vystúpili 11 poslanci. Prosím, aby ste dali hlasovať o predloženom návrhu uznesenia v znení, že Národná rada Slovenskej republiky vyslovuje nedôveru podpredsedovi vlády a ministrovi financií Slovenskej republiky Igorovi Matovičovi. Budeme teda hlasovať o návrhu prednesenom spoločným spravodajcom. Prezentujme sa a hlasujme. Prítomných 135, za 51, proti 67, zdržalo sa 17. Hlasovali všetci. Konštatujem, že Národná rada nevyslovila nedôveru podpredsedovi vlády a ministrovi financií Slovenskej republiky, pánovi Igorovi Matovičovi. Teraz vás prosím, pán spoločný spravodajca, aby ste uviedli hlasovanie o návrhu.